Vyrástla tvoja dcéra, ocko. V bielom vojde do kostola po tvojom boku. Podá šťastná ruku inému mužovi. Dnes v najkrajší deň v roku. Milá mamka, naučila si ma veľmi veľa. Aby som bola milá, slušná, pracovitá. To si vždycky chcela. Milá mamka, už ma nepozoruješ, ako sa v postielke zobúdzam. Vyrástol som z chlapčenských nohavíc a na všetko si chcem zrazu dozrieť sám. Za to, že si s technickými a kreatívnymi problémami aj dnes poradiť viem, tebe, Štefan, ďakujem. Dnes, keď som dospelá, uvedomujem si, že ste lásky plne hľadeli na zrodenie môjho ducha. Ďakujem vám, že ste vždy stáli pri mne a rešpektovali každé moje rozhodnutie, aj keď nebolo vždy podľa vašich predstav. Moji milí, dospel som. Dozrel, ako dozrieva klas na poli, chlebová kôrka v žeravej peci, ale v sebe si nesiem všetko to dobré a pekné od vás a z vás. Príjmite moje tiché ďakujem za vašu lásku, vaše teplo. Chceme vám byť dcérou, synom a v tme jasným svetlom. Od tejto chvíle už nebudeme ja a ty, ale navždy my. Vstúpime spolu do rozprávky. A bude nám spolu krásne. Kristínka a Daniel, dajte na prvé miesto vo vašom manželstve duchovné hodnoty. Najväčšia z nich je láska. Láska, ktorá vie tolerovať. Láska, ktorá dokáže každý jeden deň odpustiť. Láska, ktorá dokáže počúvnuť dobrú radu. Láska, ktorá uzná vlastnú chybu a ustúpi. Budujte medzi sebou pravú manželskú, sebadarujúcu lásku, ktorá sa prejavuje aj v tých najmenších skutkoch. Ja, Daniel, beriem si teba, Kristína, za manželku a sľubujem pred Všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Kristína, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Daniel, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Nebudete ja a ty, ale my. Budete si kúsok po kúsku stavať spoločný domov. Ani tá najkrajšia kytica nie je úplná, ak v nej nevoňajú rúže z rodičovských záhrad. Neodmietajte ich. O tom, aké miesto budú mať vo vašom spoločnom domove, budete rozhodovať len vy. Milá Kristínka, milý Daniel, vykročte správnou nohou. Prajem vám krásnu a dlhú cestu, na ktorej si budete vzájomne oporou.
la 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 la, nic nechci.